Milé sestry a bratia, už niekoľko týždňov intenzívne komunikujeme s predstaviteľmi celosvetového adventistického rádia, skrátene AVR, o podobe pripravovaného evangelizačného projektu s pracovným názvom Kristus pre Európu. V Československej únii majú zbory aj skupiny možnosť slobodne sa zapojiť a zvoliť si vlastnú formu a obsah prednášok. Jedným z prednášateľov bude aj predseda generálnej konferencie, brat Ted Wilson, ktorý navštíví Prahu v čase od 12. do 27. mája a spolu s manželkou Nancy budú viesť sériu prednášok v pražskom zbore Betany. Prítomnosť manželov Wilsonovcov by sme radi využili na zorganizovanie bohoslužby, ktorá sa uskutoční v poslednú sobotu ich pobytu 27. mája tohto roku v pražskom výstavnom areáli v Letňanoch. Radi by sme vás všetkých pozvali na spoločnú sobotu, ktorej súčasťou bude bohatý a veríme, že aj inšpiratívny, dopoludňajší aj odpoludňajší program. Pripravujeme priestory, ktoré zvládnu aj vyššiu návštevnú kapacitu. Chceme vás preto povzbudiť k tomu, aby ste, ak vám to vaše možnosti dovolia, prišli s ďalšími bratmi a sestrami prežiť oslavu nášho Pána. Všetky ďalšie informácie vám v dostatočnom časovom predstihu pošleme na zbory. Spolu s kolegami administrátormi zo združení a z únie a s organizačným tímom sa teším na stretnutie, ktoré sa uskutoční už o niekoľko mesiacov. 27. mája tohto roku v Prahe.